Ahojte! Tak vítam pri tomto vysielaní našu známu slovenskú herečku Milenu Mníchovú. A na tento rozhovor som sa veľmi tešil, pretože zároveň, že je známa v televízii, ja ju poznám ako kamarátku a ako vedomú osôbku, ktorá nám hádam porozpráva, ako toto všetko prežíva a čo robí. Ale keď môžeš, predstav sa nám trošičku, čo si, kto si, lebo máme tu aj poslucháčov z Čiech, umenie vedomého bytia, taká ezoterická skupina, máme tu samozrejme poslucháčov zo Slovenska. Čo si a čo robíš? Čau Marečku, veľmi sa teším, že si ma pozval. A dúfam, že sa dobre počujeme. Počujeme sa dobre? Áno. Počuješ ma dobre? Výborne, to všetko je v poriadku. Ľudia nám môžu napísať, že či nás počujú, či obraz je v poriadku. Ja dobre. Som spokojný. Úplne super. No, takže ja sa volám Milena Mníchová, som herečka, nielen herečka, som aj tvorca rôznych projektov a rôznych postav, charakterov a tak ďalej a tak ďalej. A tvorca umenia, zbieram, čo vidím okolo seba. A snažím sa pozorovať ľudí, pozorovať ich správanie, čo robia, ako riešia veci, a to sa snažím stvárňovať vo svojich postavách. Takže vlastne som jednoducho tvorca života. Výborne, výborne. Však mnohí ťa poznajú zo seriálu Panelák. Tieto časy sú už preč, alebo ešte nejako si spomínaš na takéto seriály? Ale samozrejme. Hlavne vďaka ľuďom, lebo veľa ľudí mi rozpráva o Oksane, ktorá nevedela dobre po slovensky, a všetci si mysleli, že ja som naozaj, teda veľa ľudí si myslelo, že som naozaj tá Ukrajinka, ktorá proste prišla hosťovať na Slovensko do seriálu Panelák, že neviem, ako rozprávať a hovorím takto, a bolo to asi také autentické, že tie ľudia ma považovali za Ukrajinku, a veľa ľudí mi na ulici povie, že Ježiš, ten Panelák, to bolo fantastické, tá Oksana, To bolo výborné. Takže hej, spomínam si na to s veľkou láskou, a bola to taká postava, do ktorej som tak vhúpla. Prvá taká väčšia postava práve v seriáloch, lebo ja som vlastne divadelná herečka hlavne, aj vyštudovaná, aj divadlo je pre mňa absolútne základ. A jednoducho to bola prvá taká veľká postava. Naozaj som sa aj zhostila s veľkými obavami a bola som až prekvapená, ako to prechádza na tých ľudí cez tú kameru. Výborne, no super, však aj ja ťa stále poznám, až potom neskôr naživo. No výborne, a ako dneska, aké zmeny ti priniesla táto doba? A čo vidíš na tom pozitívne, hej? Akože aj z toho hereckého, aj celkovo z toho osobného života. Myslíš tento posledný rok, rok korony? Áno, samozrejme, rovno do témy korony som zabrdol. Áno. Vieš čo, ako je to také zaujímavé obdobie. Určite pre veľa ľudí sa veľa vecí udialo negatívnych, ale podľa mňa je strašne dôležité nastaviť si tú svoju hlavu, to svoje myslenie pozitívne. Naozaj na tom každý deň pracovať, každú myšlienku smerovať k tomu, že mám sa dobre, budem sa mať dobre, a naozaj na tom vedome pracovať. Vedome pracovať na tom, že je to teraz náročné, nemôžem ísť vonku, ale vymyslím si niečo, čo ma ako keby, vďaka čomu prečkam tú dobu, vďaka čomu sa budem môcť nejako realizovať, alebo či už po stránke duchovnej, či už po stránke fyzickej, alebo pracovnej, alebo v rodine a tak ďalej. Treba sa proste realizovať, treba niečo robiť, pretože človek, keď, ako sa hovorí, bez práce nie sú koláče, hej, ale to je podľa mňa úplne v každom odvetví života, že jednoducho, keď človek nič nerobí, nič nepokazí, ale nič nemá, ako keby. Tá práca na sebe, či duchovná, či na svojom tele, či na svojej hlave, je strašne dôležitá. Pracovať na svojich myšlienkach, aby boli dobré, aby boli pozitívne, aby tie myšlienky nás neviedli k upadaniu, to nás, ako jednotlivcov, ale k tomu, aby sme boli stále zostali takí bdelí, pozitívni, optimistickí a príjemní ľudia, normálni, jednoducho, aby sme stále žili ten život hodnotný, ktorý tu je, ktorý nám ponúka strašne veľa možností. A čo ja vnímam ako zmenu obrovskú za toto obdobie koronové, že ľudia sú pokornejší. A to ma veľmi teší. Ja celkovo vnímam život tak
ako z pozitívnejšej stránky, že ten pohár nie je poloplný, akože, ale je, no, ako by som to povedala, poloprázdny, myslíš, nie asi je poloprázdny. Nie je poloprázdny, ale je poloplný, vieš, že Áno. Jednoducho pozitívne. To znamená, že samozrejme, že to bolo náročné obdobie aj pre mňa. Samozrejme, že vidím veľa ľudí, ktorí teda sú nešťastní, zobralo im to rodinu, zobralo im to peniaze a tak ďalej, alebo aj duševné zdravie. Ale je to o tom naozaj, že ten človek si musí povedať, že nie, nevzdať sa, stále mať vlastne ako keby v živote niečo, čo ho naplňa a ísť ďalej, hej? A čo si urobila a ty, myslím, čo máš ty, čo ti funguje? Ako, rovno tak, akože aj, čo robíš vlastne? Nejaké konkrétne rady možno, alebo skúsenosti? Čo ja robím? Ja, tak viac vecí. Ako, ja sa veľmi rada stretávam s priateľmi, veľmi rada čas trávim v prírode. Tá príroda ma naozaj zachránila. Proste ja som tento rok trávila v prírode tak veľa času, ako ešte nikdy. Mm-hmm. Či už športom, či už behom, či už cvičením, či už s deťmi. Jednoducho taký návrat k prírode. Naozaj. A k tomu takému prírodzenému fungovaniu. Proste ideš do prírody, opekáš si proste čokoľvek, čo máš rád a jednoducho cítiš sa tam dobre. A tým, že sa tam cítia dobre moje deti, tak jednoducho mne je tam dobre. Naozaj, keď chodím takto sa prechádzať s nimi, tak cítim úplne takú vnútornú pohodu a vnútorný pokoj a vyrovnanosť. Takže toto, hej, tá prechádzky v prírode pre mňa sú strašne dôležité. Jedna kamoška sa ma pýtala, čo vy robíte takto 3-4 hodiny v tom lese mimo. A ja hovorím, ja tam idem s deťmi a mne je proste strašne dobre. Ja jednoducho, ja si premýšľam, ja si meditujem, ja si proste užívam ten moment, tie farby, rozprávame sa o chrobáčikoch s deťmi. Môj Alexander je akože veľmi kreatívny chlapec, ktorý si tam hocičo vymyslí a vyrába v tom lese. Hana si chodí, a moja dcera Hana si chodia, trhá si kvietky a rôzne akože veci objavuje. Takže my máme naozaj taký príjemný čas v tej prírode a myslím si, že keby nebol tento čas, že vlastne akoby tie zákazy a opatrenia, tak sa akoby kvázi k tomu nedostaneme až tak hlboko, ako sme sa dostali, pretože my sme naozaj veľmi veľa času vlastne trávili v tej prírode. Až som začala uvažovať, že sa aj presťahujem vlastne, lebo žijem v starom meste v centre Bratislavy a že sa presťahujem normálne takto do prírody, lebo mi to robí naozaj veľmi dobré. Takže toto je taká vec, ktorá mňa ako keby zachránila, pretože tých pracovných príležitostí je teraz menej. Ale vôbec to nevadí. Človek proste musí mať takéto obdobia. Človek je up and down, hej. Keď človek tak ako padne jemne proste na to dno, môže sa aspoň odraziť a proste posunúť sa niekde ďalej. A potom Poznam práca to. Vlastne na sebe. To znamená práca na svojej hlave. Vždy, keď mi príde negatívna myšlienka, tak si poviem, že fú, a mám tiež problém, že predýchať to, spracovať to a tak ďalej. Hej. Často sa aj riešim nejaké veci, nemôžem spať a tak ďalej, pretože vlastne, keď je tá hlava ako keby plná nejakých nevyriešených myšlienok alebo situácií a nevie to človek spracovať, tak samozrejme je to náročné a ja mám problém, že neviem niekedy zaspať a proste riešim rôzne veci, ktoré ako keby si vyžadujú ten čas. A vtedy vlastne robím to, že fakt potrebujem šport, naozaj idem sa vybehať a tak ďalej, alebo kreslím, proste hrám sa s nejakou tvorbou, hej, alebo si vymýšľam svoje projekty a to mi funguje. To mi zabera presne na tieto chmári. Tieto chmári, ktoré máme všetci. Takže všetci sme v tom rovnako. To je určite, určite. Ty si mi vnúkla takú myšlienku, veď ak sme sa stretli práve v lese, tak si aj spomínala som sa ťa, že, ako, že čo robíš v tej profesnej oblasti, že tej hereckej. A ty si spomínala taký pekný projekt pre deti. Môžeš o tom povedať niečo viacej? Áno, alebo? Môžem. A verím, že mi verím, že sa to bude ľuďom páčiť. Ja tým, že mám vlastne dve maličké deti a milujem hudbu, milujem naozaj hudbu od malička, akúkoľvek, to znamená ťažké veci, vážnu hudbu, jazz, to sú moje obľúbené žánry, ale aj pop,
samozrejme a odohrala som veľa, veľa hudobných projektov, muzikálov a tak ďalej, že som ako dostala sa ako slepé kura k zrnu, ako sa hovorí, k veľkým ťažkým hlavným postavám, ktoré som musela odohrať a odspievať. A bolo to pre mňa obrovský zážitok a také príjemná robota, na ktorú veľmi rada spomínam. A keďže inklinujem k hudbe veľmi, tak som a deťom púšťam často hudobné veci, tak som vlastne našla takú dieru na trhu, vlastne čo sa týka našich ľudových vecí. Ľudových pesničiek. To znamená, slovenské ľudové pesničky, ktoré samozrejme sú nejakým spôsobom, dajú sa nájsť rôzne zoskupenia hudobné, ktoré ich akoby stvárnili. A ja som sa rozhodla, že urobím si taký veľký projekt svoj vlastný a síce veľmi jednoduchým a krásnym spôsobom, veľmi dobre hudobne urobený, vizuálne a pekne naspievaný projekt, že to urobím pre detičky, aby proste mali možnosť od útleho detstva, to znamená od jedného roka, dvoch rokov, po celý čas ten škôlkarský, ten vek do tých 6 rokov a potom aj v škole zase počúvať a učiť sa vlastne naše ľudové pesničky naozaj s veľmi, veľmi, veľmi kvalitným materiálom. Takže tento kvalitný materiál som sa rozhodla urobiť. Takže je to taký môj nápad. A ty to spievaš? Nikdy. Ja to budem aj spievať, áno. Ja som aj tvorca tej myšlienky, ale áno, áno, budem tam aj ako interpret, áno. Keďže mi to producent povedal, že tak, ale tam určite musíš spievať, tak som povedal, že dobre, tak aj naspievam zo pár vecí, ale nebude to postavené len na mne. Bude to postavené na viacerých interpretoch. Super, teším sa na toto, to znie zaujímavo. Výborne. Ja by som tak ako aj vyzval poslucháčov, divákov, že ak majú otázku na teba, nech sa radi pripoja, nech položia, je tu jedinečná šanca sa ťa opýtať, kedy môžu čokoľvek. A ja by som prešiel potom k tej ďalšej téme. Aj v popise si mi dala, že žiješ taký harmonický a vyvážený život. Hej? A čo to vlastne pre teba tento harmonický a vyvážený život znamená? A ako to vlastne robíš? Ako to zvládaš? Je to ináč ťažká otázka. Ja som na ňu uvažovala dlho, že ti odpoviem. Tak v mojom ponímaní, hej, každý máme určite iné ponímanie toho života, harmonického, šťastného života. Je to podľa mňa náročné, hej, mať naozaj, že dobrý, vyvážený, šťastný život, lebo v živote sa dejú rôzne veci, ťažké veci, tragédia, všelijaké pozitívne, negatívne veci, ale vždy sa vrátim vlastne k tej hlave. Všetko je v našej hlave, všetko je o tom, ako to vieme v sebe spracovať, ako rozmýšľame. Takže podľa mňa vyvážený život je, keď človek má to, čo potrebuje, čo chce, ale nie len ako fyzicky, ale aj duchovne. Mm-hmm. Hej, že v podstate si príjme sám seba taký, aký je, príjme tých ľudí, s ktorými žije, takých, akí sú. Nebude si hovoriť, že môj partner je taký, ale žijem s ním preto, lebo toto je na ňom dobré a toto na ňom neznášam, ale teda budem s ním žiť a vytrpím to. Hej, že poviem si, že jednoducho poviem si pravdu, priznám si pravdu. Priznám si pravdu o sebe, aká som, čo viem urobiť a jednoducho na čom potrebujem pracovať a pracujem na tom a potom vlastne aj o tom svojom najbližšom človeku, po prípade tých najbližších ľudí okolo, čo máme. Nemusí to byť práve partner, môže to byť dajme tomu mama, otec, brat, sestra, kamaráti samozrejme, blízky, kamošky a tak ďalej, deti a tak ďalej a tak ďalej. Takže pre mňa harmonický život je ako keby hlavne o tých vzťahoch, že máš harmonické vzťahy, plus ďalšia vec, si naučíš sa žiť sám so sebou. To znamená, že snažíš sa spoznať som seba natoľko, aby si vedel proste si priznať veci a neklamať sa proste. A potom už to tam dať ďalšie veci, že byť spokojný, že ja neviem, zarobiť aj peniažky na to, aby si vedel proste ten život užívať a mohol robiť čo potrebuješ, čo chceš a mať, mal tú slobodu, hej.
Ale podľa mňa tá sloboda je presne vlastne o tom, že môžem ísť kam chcem, ale vždy je to o tom, s kým tam som, hej, že v podstate je strašne dôležité, s kým človek ako trávi ten čas a aj ako trávi ten čas, ale všetko sa odvíja o tom, s kým vlastne ten človek je. A keď si Určite. vlastne prizná, vlastne uvedomí si, aký vlastne som, tak potom sa nebude klamať a nepovie si, že jednoducho, tak žijem s týmto človekom, mne to stačí. Keď si to povie a uspokojí sa s tým, OK. Ale potom sa nemôže čudovať, že nie som tak šťastný, ako by som potreboval, alebo vlastne ja nie som šťastný. Ja nie som šťastná, pretože ja som prežila proste 20 rokov s človekom, s ktorým som nechcela žiť. Hej, že to sa ľuďom stáva. Ako ja teraz nechcem mudrovať, že každý sme iný, každý to zvládame inak, ale jednoducho poďme treba ísť za tým svojim srdcom a za tou jasnou mysľou a naozaj, keď človek nie je s niečím spokojný, treba na tom ďalej pracovať, netreba sa vzdávať v živote a treba ísť za tým svojim snom a cieľom. A či už pracovným, či už osobným, či už akýmkoľvek, ktorý máme a normálne dotiahnuť to do konca, lebo ten život je podľa mňa nám dáva veľa šancí, veľa ponúk, veľa možností a je dôležité naozaj ich vidieť. A niečo preto spraviť a ísť do toho. Super. Super, ďakujem, ďakujem. Ja ťa takto aj beriem, hej, že ty sa tak mi tak trošku vynímaš. Nechcem akože posudzovať vás hercov, ale tak málo hercov poznám, ktorí spomínajú práve, že tieto kvality, možno, že sa to práve teraz mení, hej. Pracovať na sebe, meditovať, hej, osobný rozvoj, veľa prírody. A toto všetko, ty si bola odjak živa takáto, alebo mala si, zažila si v priebehu tvojho života nejakú zmenu, ako si spomínala, možno vzťah, možno niečo, možno nejakú katarziu, možno aj príjemnú, nepríjemnú skúsenosť, niečo, čo ťa ovplyvnilo v živote? Vieš takéto Samozrejme, niečo? Samozrejme, akože ja mám okolo seba veľa učiteľov, ak vieš, čo, o čom hovorím, a naozaj v takých tých blízkych vzťahoch, mám aj veľmi dobré vzťahy, ale jednoducho mám aj učiteľov v živote a viem si to pomenovať. Viem si pomenovať napríklad vec a priznať si to, že jednoducho toto je môj učiteľ. Viem si to povedať, priznať a chápem, prečo, chápem tie súvislosti, prečo sa mi vlastne stalo toto s tým človekom, alebo prečo mi do života prišiel tento človek. Neľutujem sa a nehovorím si, Ježiš Mária, ja som mohla úplne inak žiť, ja som mohla žiť oveľa lepšie, ja som mohla žiť jednoducho kvalitnejšie a mohla som žiť v takej a v takej, nie asi výlej, hej, ako človek niekedy povie, že ja som čakala od života viac. Nie, ja si uvedomujem, že ja si tvorím ten život a uvedomujem si, že ja si každý deň vlastne sa rozhodujem, aký ten môj život bude. Super. Ja som tvorca svojho života. Je absolútne. Ako to robíš? Každý ako deň... to robíš? Ja vieš, ja chcem detaily. Jednoducho tak žijem. OK. Jednoducho tak žijem, dennodenne, každý boží deň sa rozhodujem sa. Je mi to trochu zima, lebo som pri terase. Musím sa zababušiť nejako. Jednoducho... Máš nejaký, ja ti skočím do toho, máš nejaký rituál alebo niečo, čo robíš povedzme ráno, večer, na obed, čo ti pomáha žiť takýto kvalitnejší život? Mám. Potrebujem veľa spánku. To je pre mňa strašne dôležité. Ten spánok, oddych, relax. A veľmi dôležité, vlastne potom také tie, ja mám také rituáliky malé v priebehu dňa, veľmi mám rada čaj, ráno si dať čaj, porozprávať sa s deťmi ešte predtým, ako ich odnesiem do škôlky, mať nejaký ten príjemný rozhovor s deťmi a zdieľať s nimi niečo, čo proste ich zaujíma alebo mňa. A potom vlastne veľmi rada, akože keď mám ťažký deň, idem si proste zašportovať, to znamená zabehať, to mi akože pomáha, zacvičím si jogu a potom pracujem a robím to, čo ma naozaj baví. Som za to vďačná, že to môžem robiť, samozrejme. A jednoducho, a potom stretávam sa s ľuďmi, s ktorými chcem. A proste snažím sa, a hlavne aj za tento čas korony, alebo ako by som to nazvala, tak som vlastne si uvedomila, že toto je strašne dôležité, že vlastne toho času nemám tak veľa,
že chcem stihnúť množstvo vecí a naozaj musím veľmi dobre si premyslieť, že s kým budem tráviť čas, s kým, komu budem dávať tú energiu. A keď proste len tak zabíja čas, nechcem, hej. Proste buď som so svojimi deťmi, alebo som s ľuďmi, ktorými to stojí za to. A to teraz nie je, že teraz selektujem, alebo si vyberám, alebo som namyslená. Nie, proste toto považujem za vedomé žitie. Jednoducho uvedomujem si, že som tu a teraz. A jednoducho to je najdôležitejšie. Tu a teraz. Keď mi je niekde dobre, tak tam dostanem. Nedovolím nikomu, aby mi to ma obmedzoval, alebo jednoducho ma nejak spútaval, alebo proste ako keby mi robil zle. Nedám si robiť zle. Prešla som tým obdobím, prešla som si ťažkými vecami, aj pracovne, náročnými obdobami, kedy som hrala veľa, veľa hlavných postav v rôznych projektoch. Bola som tak vyčerpaná aj duševne, aj fyzicky, že som už nedokázala zo seba nič dať. To bolo tak ťažké pracovné obdobie, že keby som v tom pokračovala, tak asi by ma to, asi sa mi niečo stane naozaj, že teda by som to nevydržala. Ale chvála Bohu to prešlo a vesmír mi poslal do cesty moje deti, ktoré ma úplne, ale úplne tak krásne ukludnili, ponúkli mi ten rodinný život, ponúkli mi strašne veľa krásnych pocitov a momentov v živote, ktoré by som bez nich nemala možnosť poznať. Prehlbili ma ako ženu, ako mamu, ako vôbec jedin človeka, ako, takže vlastne veľa, veľa, za veľa im ďačím, hej, že v podstate mi prišli do života. Rozumiem, to je ale zase, milé. Zase mi prišli nové skúšky vďaka nim, no. Takže, veľmi pekne, keď o tom takto rozprávaš, hlavne pre veľa žien sú deti aj akože do starosť, hlavne teraz, keď sú doma, ostali vzdelávanie doma, 24 hodín doma deti. A ty to tak pekne si to poňala, že ťa to ukludnilo. To je tak dosť taký až pre mňa nový pohľad. Milý. A áno, pretože akože samozrejme mám občas ťažké rána, ťažké dni, kedy potrebujem niečo urobiť a deti stále niečo potrebujú tú pozornosť a tak ďalej, ale je to ťažké proste byť matkou, dobrou matkou, naučiť deti zdieľať, naučiť deti ľúbiť, naučiť deti ľúbiť nezištne, mať rád, cítiť, čo vlastne oni chcú, naučiť ich presadiť sa, naučiť ich byť takými zdravými jedincami. Ako to je podľa mňa ešte pre mňa na dlhé lakte, pretože vlastne ja mám malinké deti. A určite to nebude prechádzka rúžov záhradou, ale keď to možno budem vnímať tak, že to zvládneme, tak to zvládneme. Vieš, ako to myslím, že jednoducho tá výchova je veľmi náročná. Ja si to uvedomujem a každý deň sa potlkám s nejakými vecami, ktoré si hovorím, ako toto vyrieším. Ale povedala som si, že netreba za horúca veci riešiť. Samozrejme, človek je unavený. Samozrejme, človek nemá čas na to, čo by chcel, keď mám tie malé deti, ale ja som poňala svoje materstvo 6-ročné, 3 roky s jedným dieťaťom, 3 roky s druhým dieťaťom, že jednoducho 6 rokov je dosť, hlavne pre umalkyňu, ako neskutočne dlhý čas. Ja som to poňala tak, že ja som pracovala, kedy som mohla, kedy mi to vlastne akoby, keď som dostala nejakú ponuku, som zobrala, vždy som tvorila, to ma tak akože veľmi udržiavalo vlastne pri tom takom príjemnom móde, že som vlastne stále bola s deťmi, ale vždy som si tak odbehla na chvíľku, niečo som natočila, alebo odmoderovala, alebo náspievala, a potom som prišla zase domov a bola som s deťmi. A jednoducho som si v tom vytvorila takú harmóniu. Naozaj som mala veľmi ťažké obdobia, akože hlavne počas tejto korony. Ale ono to krásne proste prešlo. Ja som si povedala, je to len obdobie a prejde to a potom bude zase iné obdobie. A oni, keď budú väčší, tak už ma zase nebudú potrebovať, že vydrž to teraz, dokiaľ ťa potrebujú. Teraz ťa potrebujú, ukľudni sa proste, vyspí sa, daj si pohár vína a proste úplne, že ber to proste tak, že to je najviac, čo môžeš dať tým deťom, že si tu pri nich a že vlastne im dávaš seba a svoj čas. Krásne, krásne. Tak určite tá situácia matky si to takto vyžaduje a pekne, pekne si to poňala. Ja sa trošku presuniem v ďalšej téme, že ty si dosť veľa spomínala, ako žiješ tak vedome, v prítomnosti.
máš učiteľov a bola si povedzme aj na nejakých kurzoch osobného rozvoja, alebo keď teraz je takto obmedzený čas, hej, a ako by si sa ty chcela vzdelávať alebo pracovať na sebe? Akým spôsobom? Čo by si využila, hej? Akože, alebo na čom si bola? Áno, bola som. Aj som vlastne, ako keby, prichádzam do... Vesmír mi posiela rôznych ľudí, ktorí teda mi v tomto otvárajú oči. Uh-huh. A je pravda, že mňa to láka, baví, je to proste niečo, na čom chcem pracovať a ja si to uvedomujem, že jednoducho to je moja cesta a myslím si, že aj jediná cesta pre nás všetkých, aj keď vidím napríklad ľudí, ktorí sú, dajme tomu, nešťastní a snažím sa zistiť, prečo sú nešťastní, tak vlastne si uvedomím, že vždy je to preto vlastne, lebo ten človek nie je ochotný niečo zmeniť, hej, a on sa vyhovára na iných ľudí, na to, že mu niekto niečo spravil. Nie je to tam. Všetko je o tom, všetko je o nás. Všetko je o tom, ako my to ponímame, ako to každý osobne, keby sme každý osobne na sebe pracovali, keby sme každý tak niečo pre seba urobili, to znamená, že dajme tomu, vyčistili si hlavu, vyčistili si to telo a začali otvorili oči a boli k sebe úprimní, tak naozaj by sa nám na tom svete žilo oveľa lepšie. Úplne viem, čo myslíš teraz, to je ako, keby si každý upratal vo svojom chlieviku. Áno. To by sme museli úplne všetci a potom keby sme sa stretli na tej večeri všetci mm-hmm. spolu, tak zrazu by nám bolo dobre. Lebo jednoducho mm-hmm. nikto by tam nemal žiadne krivdy, nikto by tam nemal žiadne bolesti, žiadne veci, ktoré by potreboval riešiť nejaké negatívne, hej. Zrazu by sme mali otvorené tie hlavy, otvorené srdcia a vedeli by sme si možno aj úplne inak užívať ten život. Rozumiem. No, ďakujem. Ja zasa ešte vyzvem divákov, že ak by sa chceli opýtať niečo na teba, nech to napíšu do komentov. Ja by som prešiel možno ešte k tomu herectvu. Divadla sú zatvorené, hej, moc, teda seriály sa točí a televízia sa točí, ale ako vidíš ty budúcnosť, možno tak tvoju osobnú, cez tvoj uhol pohľadu, hej, že čo bude ďalej, čo sa môže zmeniť, alebo ako by si to predstavovala v tejto profesionálnej branži, hej, hereckej? No, ja veľmi dúfam, že veci zostanú také, aké sú. To znamená, divadlo je jedna nádherná inštitúcia, kde ten divák má možnosť s tým hercom, s tými hercami, s tým tvorcami prežiť si ten príbeh, tú katarziu zažiť tam práve v tú minútu, v tú sekundu, kedy to prežívajú vlastne všetci ostatní ľudia okolo neho, kedy tí interpreti to proste stvárňujú. A je to proste úžasná tvorba a verím tomu, že divadlo má také základy do minulosti, že jednoducho dúfam, že sa to nezmení. To znamená, že ja verím v to, že vlastne aj táto pandémia jedného dňa pominie, alebo sa vyrieši, tak ako sa všetky pandémie vyriešili doposiaľ. A všetky tie mutácie, ktoré proste prídu, proste budú slabšie a slabšie. A my sa naučíme s touto koronou žiť. My sa naučíme týmto fungovať ako s chrípkou alebo s akoukoľvek inou chorobou. A jednoducho dúfam, že to divadlo sa dostane do tých koľají, ako to bolo predtým. Pretože bolo by to škoda, keby sa to takto nestalo. Určite, určite. Ako je to energia od tých ľudí, ktorú ja tiež môžem povedať zo svojej skúsenosti, len keď málo ľudí, skupina 10 ľudí, robia sa semináre, alebo tréneri, alebo ja neviem, yoga, fitness a podobne, tak im chýba, hej, tá energia tých ľudí, ktorí prídu do tej skupiny. Tak akože tá energia v tom divadle musí byť nepomerne väčšia, ktorá vám môže tiež chýbať. A je to v tej energii,
Áno, je to aj o tej energii, je to aj o komunikácii, lebo vlastne herec takýmto spôsobom komunikuje s tým divákom. A potom vlastne akoby čerešnička na torte je tá katarzia, čo je vlastne divadelný terminus technicus, je to vlastne to, čo príde na konci, ako keby ten ozdravovací proces. Ten proces pochopenia toho, že Žmária, veď toto je presne o mojom živote. Alebo napríklad, no tak toto, tomu sa v živote vyvarujem. Alebo proste, chápeš, tá čerešnička na torte, to je také dôležité a jednoducho všetci veľkí tvorcovia, spisovatelia, ktorí vlastne píšu divadelné hry, majú tú katarziu vlastne v tých divadelných dielach a je úžasné vlastne to preniesť na toho diváka, keď to aspoň 10, 20, 30 ľudí zachytí, tak je to úžasné, že jednoducho sa toto v ten moment stalo. Takže divadlo je podľa mňa nenahraditeľné a divadlo je podľa mňa večné. A nech je čoskoro naspäť. Nech si zahráte, lebo mne to chýba. Akože mne chýba. Kino ani To tak som nie, rada. ale koncerty a divadla mi chýbajú. Akože, no. To som Takže rada, aj... lebo ja mám pocit, že aj za túto korunu všetci vlastne prestali hovoriť o umení, ľuďom ako keby nechýbalo umenie. Samozrejme majú prístup cez YouTube k rôznym hudbám a tak ďalej. Pozrú si nejaký live stream, pozrú si nejaký online koncert. Akože OK, ale jednoducho ja si myslím, že keď sa to konečne dostane ten svet do tých normálnych kolejí, všetci budeme strašne vďační a pokorní a radi, že naozaj môžeme ísť na to divadelné predstavenia, ten koncert, vidieť tých interpretov proste naživo. A myslím si, že tak kútiku duše to asi veľa ľuďom chýba, len si to proste v tých problémoch svojich a v tých veciach, ktoré vlastne práve prežívajú, možno ani neuvedomujú, ale zrazu, keď sa ocitnú vlastne v tom divadle, si pochopia, že Ježišmária, toto mi naozaj chýbalo. A toto potrebujem si pozrieť, vidieť, počuť a tak ďalej. A myslíš si, že je to tak trošku aj na schvál, že tie obmedzenia z nejakých nelogických dôvodov sú také, aby sa ľudia, teraz je korona, nie že budete žiť život naplno, nie že budete mať zo života radosť. Pekne tu na sedte doma a žite v depresii, smútku a strachu. Mne to tak príde, hej. Čo ty na to? Také teórie. Poznám ľudí, čo toto tvrdia a mám ich tu na blízko vedľa seba a poznám ľudia, ktorí vôbec nerešpektujú vlastne to, čo sa deje, alebo respektíve rešpektujú tie pravidlá a tak ďalej, lebo to sa nedá, hej, nerešpektovať, ale jednoducho žijú si ten vlastný život, tvoria si tie svoje veci a jednoducho v rámci toho, čo sa teraz dá v tomto období, tak sa snažia žiť tak, ako predtým. A jednoducho vôbec neriešia to, čo je v správach, nepočúvajú tie správy, nezapínajú si televíziu a vyslovene vytesňujú vedomé to, že vlastne v podstate je tu nejaká pandémia. A už len preto, aby presne tieto strachy, ktoré vlastne sú, aby neboli, hej, lebo vlastne A ty takto žiješ? Alebo si v tom in? Alebo vieš to filtrovať? Alebo ako spracovávaš tú realitu, takú aj takú? Ja to filtrujem. Ja to filtrujem a ja som na začiatku, keď tá pandémia prišla vlastne na Slovensko, tak alebo ako keď sa objavila pred rokom, ja som vtedy cestovala do Mexika a bola som veľmi prekvapená, že tí ľudia vôbec nemajú rúška, že proste si ako keby vôbec to nerešpektujú. Akože vôbec to neriešia, že nejaká pandémia vlastne v tej Číne je. A že sa to, že svet je tak prepojený, že jednoducho bolo mi jasné, že to do mesiaca je na Slovensku, alebo respektíve v Európe. A mala som pocit, že sú ľudia ľahostajní. Ako voči tomu. Lebo už keď sa to dostane do Talianska, alebo teda do Francúzska, tak už si to samozrejme, že to je otázka pár dní, kedy sa to dostane vlastne na Slovensko. A keďže zo začiatku sa neurobili Európa neurobila tieto opatrenia, že vlastne neuzavrela vlastne Európu, tak to bolo jasné, že to bude mať takýto priebeh. A podľa mňa vlastne
keď som si prečítala, ako to je v iných krajinách mimo Európy, tak naozaj tie niektoré krajiny sú zvyknuté na také pandémie a majú väčšie skúsenosti. My sme nemali až také skúsenosti. A možno sa to nepoňalo úplne dobre, ale nechcem mudrovať, lebo ja nie som žiadny odborník, ale jednoducho poviem, čo si myslím. Ak to niekoho zaujíma, nech si to vypočuje. Myslím si, že vlastne ono sa to malo pustiť už v tej prvej vlne, aby to vlastne prešlo tým národom. Samozrejme, myslím si, že tí starší ľudia mali byť v karanténach a vôbec mali byť nejak akože viac doma a mali si viac dávať pozor, ale podľa mňa ten svet mal naďalej fungovať ako funguje teraz, to znamená, deti mali chodiť do školy a ľudia mali normálne fungovať, tí ľudia v produktívnom veku. Že sa príliš pozastavil ten svet a neviem, či to bude mať až také až taký dobrý dopad na ich psychiku a tak ďalej a tak ďalej. Strašne veľa aspektov v živote sa týmto podľa mňa veľmi zhoršilo a jednoducho možno aj iné riešenia by boli lepšie ako tie, čo boli. Ale vieš, to je tak, to berem tak, ako keď príde mladý riaditeľ do divadla a musí riešiť problémy, ktoré nastali. Hej, tak on to vyrieši svojím spôsobom. Hej. Takže beriem to tak, že v podstate, beriem to v podstate tak, že nechcem ani nikoho ohovárať, ani nikoho nejako ani hovoriť, že asi, že niekto niečo zle spravil. Ale ja si myslím naozaj, že už keď sme nechali vlastne tú pandémiu prejsť do Európy a prišla aj na Slovensko, tak sa to malo trošku inak poňať, trošku voľnejšie, ako to robili vlastne krajiny, ktoré teda si to asi možno trošku viac premysleli. Aký to bude mať dopad na deti, aký to bude mať dopad na tie chudobné rodiny. Ako to bude mať, aký to bude mať dopad na ľudí, ktorí naozaj prídu o prácu a strašne veľa ľudí prišlo o tú prácu. A jednoducho, ako sú ľudia na tom s nejakými depresiami a s nejakými psychickými problémami a vôbec sa neuvádzajú čísla teraz iných chorôb a tak ďalej a tak ďalej. Prečo, hej? Ako keby sa vytesnili zrazu zo života množstvo, tisícky vecí, problémov, ktoré predtým akože boli. To mi príde také podivuhodné a ja nechcem nič sabotovať, ani nič definovať, pretože je to veľmi, ako by som to povedala, gúraž na to mám, ale jednoducho takto prípivku si my môžeme dvaja povedať, že to si o tom myslíme, ale jednoducho myslím si, že netreba to brať až tak vážne. Samozrejme, že nechcem to zľahšovať. To znamená, keď niekomu zomreli starí rodičia, nebodaj brat, sestra, čokoľvek, tak samozrejme, že on má na to úplne iný pohľad ako ja, ktorá proste pomaly ani nenosila som rúško a chodila som do prírody a prechádzala som sa po lesoch a v podstate môj otec mal koronu, jeho žena a všetci to prežili v úplnej takej pohode. Takže ja vlastne ako keby mňa to ako keby nezasiahlo v nejakom tragickom momente, že proste sa stalo niečo, čo naozaj by som si povedala, že takto to bolo akože fakt nešťastie. Ale myslím si, že to je o tom, že je dôležité, aby človek proste mákal. To znamená, toto vnímam ako samozrejme, keď človek do seba každý deň natlačí 5 hamburgerov a liter koli a potom sa čuduje, že má zdravotné problémy a potom sa čuduje, že pri prvom nič nerobí a sedí pri tom počítači celý deň a hrá nebodaj nejaké hry a takto trávi svoje dni, tak sa nemôže čudovať, že tá jeho imunita je slabá, hej. V podstate toto je pre mňa veľmi dôležité
ako budovanie si psychického zdravia, fyzického, ale aj vyslovene tá imunita. Tá imunita je podľa mňa to všetko spojené. Ja to vnímam, že celé to telo s tou našou hlavou, s tým myslením, s tou dušou, to je celé tak prepojené. My to veľmi často podľa mňa racionálni ľudia si povedia, nie, jednoducho z vedeckého hľadiska je to telo, čo máme a preboha tá duša a to je niečo nehmotné, nevieme to úplne zadefinovať vlastne. Ja verím v to, že jednoducho je to celé prepojené a tak ako je jednota tela, musí byť aj jednota tej duše, jednota tej duše a jednota tej mysle. Že v podstate tá harmónia v tom človeku je, keď všetky tieto tri zložky má vlastne v takej určitej harmónii. A to už on sám musí vedieť, že čo je pre ňoho dobré. Presne tak. Ako, ja by som ti rovno do toho aj vstúpil, že existuje vedecký odbor, epigenetika sa to volá, ktorá presne hovorí o tom, že nás nie, že gény sú ten základ, že čo budeme, čo z nás vyrastí, aké máme predispozície, ale čo ovplyvňuje tie gény, ktoré sú aktívne, ktoré sú neaktívne, ktoré sa prebudia, neprebudia, tak to je to prostredie. Prostredie jednak vonkajšie, ale jednak prostredie v krvi, v tom, v čom vyrastajú tie bunky. To je krásna veda, ktorá toto rozoberá. A to prostredie, hej, si môžeme regulovať my. Hej, to sú ten koktail hormónov, ktorý dáme, stres, alebo dáme tam ten šport, alebo dáme tú zdravú stravu. Hej, a tým pádom sa tie gény zapínajú alebo vypínajú a vieme si regulovať vlastne doslova budúcnosť. A je to vedecky dokázané, hej, toto, o čom ty rozprávaš. To je ináč, áno. Takže tak táto epigenetika je niečo, čo by som napríklad, keby som mala teraz 18 rokov, tak by som začala študovať. Krásne. Počuj. Genetika ma fascinuje a tieto veci, kebyže mám naozaj teraz 18 rokov, tak keď sa rozhodujem na akú vysokú školu, by som chcela ísť, tak by som naozaj išla takéto niečo študovať, lebo je to fascinujúce, akože nehovorím, že nemôžem ísť na vysokú školu teraz, ale poď. Jednoducho, hej, vysoká škola života, ja mám vysokú školu života, takže ale áno, toto sú veci, ktoré sú vedecky dokázané a určite áno, akože presne tento koktail, ktorý si namiešame, je dôležitý, pretože a to si človek každé ráno môže sa zobudiť a povedať si, že aký ten koktail chce a podľa toho vlastne sa správať k sebe a k svojmu okoliu. Hej, hej. No, jak si to spomínala pekne, že ty rozprávaš o tom, že pracuješ aj na sebe, na tej imunite, naladzuješ sa, pozitívne rozmýšľaš, čo všetko vplýva na tú tvoju psychickú aj fyzickú pohodu. Hej? A niektorí ľudia sa skôr spoliehajú na niečo externé, že im pomôže doktor, že im pomôže liek, že im pomôže napríklad vakcína. Aký postoj máš ty k tomuto, ak sa môžem na rovinu opýtať, hej? Aký je tvoj názor na očkovanie? Môžem na rovinu rozprávať? Úplne na rovinu, na to sme tu. To možno nám to stiahnu stať, ale to keď povieš niečo moc na rovinu. Ja nie som za očkovanie. Akože neukameňujte mňa. Ja som bola vychovávaná. Lebo som doma tu na balkóne, nikto nie je. Nikto do mňa kameň nehodí. Ja som bola od malička mojou mamou, vďaka Bohu za to, ako mám mamu. Ja som bola vychovaná k tomu, aby som, keď mám nejaký problém fyzicky, či už bolesť, alebo nejakú, nebodaj chrypku, alebo čosi, tak nesiahnuť hneď po nejakej pilule, ale proste vyslovene to vyležať a snažiť sa proste, ako keby sa pozastaviť svoje telo. Oddychnúť si. Hej, lebo to telo dáva signál, že tak niečo ma napadlo, ten organizmus niečo napadlo, nejaký vírus, nejaká baktéria, jednoducho musím si oddychnúť. Samozrejme, nehovorím o nejakých ťažších chorobách, hej, hovorím o nejakom, že keď človek dostane chrípku alebo čo si. Alebo keď ma bolí hlava. Ja keď ma bolí hlava, ja si neberiem pilulu nikdy. Ja si vyslovene urobím to, že si napríklad lahnem a ja si uspím, alebo jednoducho vyslovene si vtedy zrelaxujem a proste pracujem na tom, aby vlastne moje telo, keď ho niečo bolí, aby som si uvedomila, že prečo ma to bolí a buď si dám oddych, alebo proste
dobre natriem si to nejakou masťou, keď mám nejaký, fakt nejaký problém, ale v podstate sa snažím, aby to telo sa liečilo samo. Tak by to chápeš, asi že malo jednoducho, byť. Ja proste, ako máme doma nejaké lieky, priznám sa, že áno, máme, ale aj napríklad moje deti, my vôbec nepoužívame žiadne lieky. Ako som za to veľmi vďačná a rada, že to tak je. Možno to je len akože genetika, neviem, ale jednoducho moje deti sú neočkované deti, nemajú žiadne očkovania, ani Alexander, ani Hanka. A jednoducho ja som to tak cítila, keď sa mi narodili, ja som proste, teraz keď pôjdu do Ameriky študovať a budú chcieť si dať tie všetky tieto povinné očkovania, tak poviem Alexovi, že dobre, daj si to povinné očkovanie, keď chceš ísť študovať do Ameriky, alebo keď chceš ísť do Angoly, tak samozrejme sa musíš zaočkovať, lebo sa tam ináč nedostaneš. Ale v tom malom, ja som cítila proste ako keby to, že chcem, aby tie deti boli čisté a proste bez nejakých tých prvkov, ktoré tá vakcína obsahuje. A že čo má to telo zvládnuť, zvládne. A jednoducho som ich dala zaočkovať. A čo sa týka korony a očkovania, mám na to taký názor, že ja by som zaočkovať nechcela dať, samozrejme. Budem asi posledná, ktorá sa tam prihlási. A pôjde sa dať zaočkovať. Ani moja mama sa tam nehrnie a ona už má 64 rokov. Vždycky všetko riešila bylinkami, bylinkovými čajmi. Všetky vírusy a tak, a my sme ako deti vôbec nemali antibiotika, vôbec moja mama nám nedávala antibiotika, to isté robím ja. Moje deti ešte, Alex už mal antibiotika, to je pravda, ale Hanka ešte nemala antibiotika, to má vlastne skoro 4 roky. A naozaj nemajú žiadne problémy, ďakujem za to vesmíru, že mám zdravé deti, samozrejme. Verím tomu, že keď sa narodí nejaké poškodenie dieťa, že to je veľmi, veľmi náročné pre tých rodičov, veľmi náročná karma. Ja som za to vďačná. Každý deň za to ďakujem. Veľmi si to uvedomujem, že to je veľký dar. A jednoducho aj s úctou sa vlastne k tomu pristupujem, že jednoducho som zdravá ja a moje deti. A učím ich aj to vlastne, že jednoducho bolí ťa niečo, nezober si hneď pilulu. Tá pilula proste, to je tá ľahká cesta. Prečo by sme si mali v živote vybrať tú najľahšiu cestu? Samozrejme, keď už je problém, ja nehovorím, ja nie som doktor a nie som medička, túto cestu si v rodine vybrala moja sestra a s takou úctou ju počúvam, čo mi rozpráva. Ale jednoducho, ja to vnímam tak, že ja chcem vlastne tie veci, ktorými sa potlkám v živote zvládnuť ako keby sama. A viem, že to moje telo má tú schopnosť sa uzdravovať. A je to všetko tu a tu proste. Perfektne. Určite. Otvorené srdce, naozaj, aj keď ja som veľmi emocionálny človek, som herečka, som žena, som matka, potulkám sa s rôznymi emóciami, ktoré častokrát sú akože veľké a tak ďalej, ale vždy si poviem proste, predýchaj sa, zvládneš to, zajtra bude lepší deň a tak ďalej. Že jednoducho viem, že na všetko existuje nejaké riešenie. Samozrejme, sú dôležité aj tí ľudia okolo, že mať niekoho, komu sa zdôveríš, mať niekoho, komu môžeš dôverovať a komu to môžeš povedať. Vtedy sa človek uľaví. To je podľa mňa strašne dôležité v živote a som vďačná, že takýchto ľudí v živote mám. Že im to môžem povedať, hej, preto hovorím aj o tom a vybačam o témy vlastne očkovania, pretože toto je pre mňa strašne, strašne dôležité, lebo to psychické zdravie a zdravie, keď máme vlastne dobre nastavenú pozitívne tú hlavu a pracujeme na tom dennodenne, máme otvorené srdce a máme proste tú psychickú pohodu, ktorú si vieme my spraviť a zabezpečiť, aby sme ju mali, tak potom máme aj to fyzické zdravie. Super. A to nehovorím nehovorím o úrazoch a takýchto vecí, že človek ide do Afriky a chytí tam nejakú akože ja neviem, nejakú africkú chrípku alebo čosi takéto, hej. Ako nehovorím o takýchto veciach. Samozrejme, to sa môže stať, vtedy to treba riešiť, vtedy na tom treba pracovať, aby to rýchlo odznelo a tak ďalej. A
a tá imunita asi dostáva akože zaberák, ale podľa mňa treba pracovať na tej imunite. To znamená naozaj otužovanie, čo ja robím. Fakt odhodlať sa ísť do tej vody, plávať, cvičiť, behať, či je zima, či je ľad, či je minus 10, proste ideš, proste oblečeš sa a makáš. Cvičíš, proste stáš sa o to telo, máš stretching, proste keď ťa niečo bolí, tak proste pracovať na tom, aby tá bolesť prešla, hej, vyslovene, ako mňa občas tiež proste ten krk ťahá a tak ďalej, ja snažím sa proste to riešiť tak, aby som bola v pohode, hej. A každý, hovorím o sebe teraz, ale každý máme v niečom inom vlastne tú slabinu, takže treba sa udržiavať stále v tom dobrom psychickom zdraví a pracovať na tej svojej imunite, aby bola silná. Ja, a potom ďakujem. Príde pandémia, samozrejme to je ako keď žena, ktorá ide proste byť tehotná, hej, keď ona vlastne sa pred tým tehotenstvom o seba stará, to znamená, že to znamená, dajme si dve príklady. Jedna baba, ktorá vlastne sedí stále doma na gauči a pojeda buchty, a druhá, ktorá si povie, že dobre, dám si tú buchtu občas, ale budem sa napchávať tým ovocím a jednoducho budem jesť tú zeleninu, budem jesť to zdravé mäso a tak ďalej a tie výživné veci a jednoducho športuje a je jednoducho na tom tak, že vlastne sa o seba stará, nehovorím, že extrémne, ale proste máka na sebe, tak ona vlastne to tehotenstvo prejde ako nič a vlastne po tom tehotenstve sa veľmi rýchlo dostane do takej formy, ako bola predtým. Ale žena, ktorá napríklad, že naozaj, že nemala kondičku, nevládala, mala sedavé zamestnanie, nemala čas na šport, nemala čas na seba, mala zlé stravovacie návyky a otehotnie, tak potom neskutočne dlho trvá, dokiaľ sa táto žena dostane do tej svojej formy. Neskutočne si to pekne prirovnala pandémiu k tehotenstvu. Áno, lebo mám tehotné kamarátky, tak ma to hneď tak napadlo, že vlastne toto, ale áno, takže vlastne je to ako keby o tom, že ako sa človek predtým vlastne stará o seba, ako vlastne nastane ten bod, kedy vlastne to telo musí zabrať. To znamená, to je ako z imunitou. Keď sa vlastne o seba staráš a máš tú imunitu, a fakt, že kročík po kročíku prispievaš vlastne k tomu, že sa cítiš dobre a to tvoje telo dobre funguje, tak potom ťa neskolí nejaká pandémia, ktorá teda príde a vieš tomu odolať, vieš odolať proste chvíľke, proste vieš ju, nedáš si hneď proste nejakú pilulu, keď proste naozaj máš nejaký hlavibol a tak ďalej. Takže dúfam, že sa mi nevypne. Pozriem, že mám slabú baterku. Hej, budeme aj končiť za pár minút. Nám zostáva možno nejaká posledná otázka, dve. Ale ja by som to len veľmi krátko doplnil, že aj Jarda Dušek práve hovoril, že táto doba, tá pandémia je pôrod a rodí sa nové ľudstvo. A to nové ľudstvo je presne takéto, ktoré žije v pravde, žije vedome, stará sa o seba, preberá zodpovednosť za seba. Nie žiadna pilulka, žiadna vakcína, žiaden doktor, žiaden politik nám nepomôže. Teraz to vychádza na povrch, že toto tu nie sú ľudia, ktorí reálne sa nám chcú pomôcť. Ako musíme prebrať tú zodpovednosť sami za seba. Dám tú otázku. Tu nám Milada napísala, že ale už si čiastočne na to odpovedala, že pokiaľ pracuješ na sebe, na svojom rozvoji, máš nejaké obľúbené techniky, je nejaká metóda, cvičenie, čokoliv, z čoho si byla paf a že je to presne pre teba? Je niečo, čo takéto máš? Ahoj Milada, zdravím ťa. Ja už som to spomínala, ja jednoducho, áno, ja mám ten beh, ja som, každý máme niečo iné, proste ja mám kamošky, ktoré cvičia pilates, ktoré cvičia jogu a takto si rozprávame, že každá, ktorá čo robí, hej. Ja mám obľúbený naozaj taký trailový beh, normálne po kopcoch, v prírode, po lesoch a do kopčekov a vyslovene vtedy cítim, že žijem, vtedy ma bolí celé telo. A naozaj mám vlastne dva v jednom, že som v tom v prírodnom prostredí, takže tam si filtrujem tú hlavu, tam meditujem a zároveň proste to telo nezabre. Takže pre mňa, úplne za mňa number one je
jednoducho Ďakujem. vyslovene behanie po lese a potom joga. Zacvičím si tak dvakrát, trikrát do týždňa jogu. Super, super. Ďakujem veľmi pekne za úprimnosť. No a posledná otázka moja, taká obľúbená. Predstav si fakt, že môžeš tú budúcnosť tvoriť. A ak by si mala nejakú super schopnosť, super vlastnosť, nech je to čokoľvek, hej, čo by to bolo? A na čo by si to použila? O tomto som uvažovala celý deň, čo si mi povedal. A je to taká milá otázka naozaj. A možno by som mohla aj vtipne odpovedať, že by som chcela mať čarovnú paličku. Nie. Čarovnú paličku a chcela by som si vyčarovať to, čo práve chcem a byť tam, kde chcem. A takto precestovať celý svet zadarmo. Perfektne. Ale nie. Dobre. Ako by to pomohlo nám všetkým a tebe? No dobre, toto bol taký akože pokus o vtip. Čo by som chcela? Naozaj. Chcela by som mať takú schopnosť, že ozdravovať. Fakt. Ozdravovať, dokázať robiť to, že ozdravovať zvieratka, ozdravovať ľudí okolo seba a jednoducho vedieť, uzdraviť všetko, čo je živé, čo potrebuje uzdraviť. To znamená Jasne. Takú nejakú schopnosť vedieť pomôcť tomto. A možno to máš? Základnú. No, neviem. No, dúfajme. To stačí len objaviť v sebe. No. Väčšinou na tak podvedome. Ideme na to a ano. Tušíme, že to máme. Možno som to práve teraz objavila vďaka tebe. Napríklad. Keďže si mi to povedal. Tak začne na tom pracovať. Presne tak. Tak super. Ten rozhovor je pre mňa veľmi prínosný, pretože vďaka tebe som začala uvažovať nad touto novou témou, že či mám takúto schopnosť. Či to mám, alebo by som to len chcela mať, alebo áno. Ono či to mám, je... alebo či to mám a či som schopná takéto niečo robiť. Alebo či som schopná k takémuto niečomu dozrieť, že mať vyslovene vedomie tak vysoko, že dokážem proste niekomu takto pomôcť. Tak to je podľa mňa veľká vec. Určite. Uzdravovať a pomáhať druhým je veľká vec. Miluš, veľmi pekne ti ďakujem. Krásny rozhovor, veľmi úprimné zdieľanie. Ak chceš ešte niečo dodať na záver, tak je tu ten priestor. Ja som veľmi rád, že si tu bola s nami. A ja som rád. Veľmi. Ďakujem za tento rozhovor, bolo to veľmi príjemné. Tak to doma tu nás vlastne z našej terasovej miestnosti. Dúfam, že si moc nepremrzla. Nie, nie, je mi príjemne. Máme tu otvorené balkónové dvere, ale je to fajn, je to príjemné. No, trošku super. Sa trasiem, ale... Tak si bež na ten dobrý čaj a bolo mi to potešením. Fakt, teším sa zase niekedy na budúce alebo naživo, keď sa stretneme. A ja sa teším, Marek. Ďakujem veľmi pekne. Teším sa, že sa zase stretneme na kolíbe a prajem ti príjemný večer. Aj vám všetkým prajem krásny večer. Aj ja všetkým príjemný večer. Ahojte. Ahojte.